Britský konzervatívny poslanec Neil Parish rezignoval pod tlakom verejnosti po tom, čo v rokovacej sále snemovne počas čakania na hlasovanie dvakrát sledoval porno. Prvýkrát poslanec podľa svojich slov zlyhal omylom, keďže pôvodne pozeral na webovú stránku o traktoroch. Potom sa nečakane dostal na inú s podobným názvom, na ktorej už bolo porno. Chvíľu sa naň pozeral, čo podľa svojich slov nemal robiť, citujem, ale môj najväčší zločin bol, že som tam zavítal znova. Konštatoval kajúcník, ktorý svoje počínanie označil za okamih šialenstva. Tak sa mu prihodilo. Tak sa mu prihodilo. Ale poďte, toto je... Jaký to je paradox, že v Británii, že? V Británii dvakrát niekto ťukol možno a už je z toho problém, musí sa ospravedlňovať, odísť, neviem čo. U nás, priateľa, čo my by sme dali za to? Čo my by sme dali za to, keď tí poslanci namiesto toho, čo chodia po tých protestov, tlačovka, keby sedeli, pamätia, kúkali porno od rána do večera. Počujte, bol by pokoj, my by sme normálne mohli byť spokojne ísť večer spať, že čo robia, kúkajú porno. Ako vždy. A mnohým by to, počujte, my vieme, že potom túžia. Zoberte si tomu blahovyselenú americký kurvák sníva. Tam by to mal...